piatok sa v mestskej scéne konala záverečná konferencia k projektu Turiec do Európy, Európa do Turca. Na tomto spoločnom stretnutí sa zišli študenti vybraných stredných škôl z Martina, no rovnako sa ho zúčastnila aj študujúca mládež zo strednej školy z Ústí nad Labem. Cieľ bol jasný – podeliť sa o skúsenosti či zážitky so svojimi spolužiakmi. A túto možnosť malo vďaka pobytu v zahraničí hneď niekoľko študentov, ktorí boli súčasťou programu Erasmus. Dnešné podujatie je vyvrcholenie nášho jednoročného projektu Erasmus+, ktorý sme nazvali Turiec do Európy, Európa do Turca. Je tretím vlastne, ktorý sme realizovali a úspešne ukončili. Mali sme v ňom vlastne 9 turnusov žiakov a 5 turnusov pedagogov. Všetci boli vlastne v zahraničí na to, aby si zlepšili svoje odborné zručnosti vo svojej oblasti, ktorých je teda samozrejme veľa. Sme prvé slovenské národné konzorcium Erasmus+, čo sa týka stredných škôl odborného vzdelávania a prípravy. Do tohto projektu boli zapojené 3 martinské stredné školy, a to Obchodná akadémia, Stredná priemyselná škola a Stredná odborná škola obchodu a služieb. Študenti týchto škôl svojim spolužiakom porozprávali o svojej stáži, čiže čomu sa priučili, čo zažili na vlastnej koži, či čo ich podnietilo sa vôbec do projektu prihlásiť a stať sa na chvíľu súčasťou inej krajiny. Boli v Anglicku, boli v Birminghame a Plymouthe, boli v Poľsku v Lodži a veľmi sa nám rozšírila spolupráca s Českou republikou, kde dokonca sme mali tuším až 5 turnusov v Ústí nad Labem, Výčine, vo Velešine a v Valašskom Meziričí. A okrem toho ešte pedagógovia tiež navštevovali rôzne školy, pretože my to radi ako rozširujeme ďalej, lebo si myslíme, že by sme nemali ostať, kde sme, ale napredovať. Takže môžem povedať, že úspešne aj vďaka tomuto projektu sme sa dostali do oblasti hosťovania, kde ponúkame zahraničným školám momentálne z Českej republiky umiestnenie tu. My sme pozvali samozrejme aj pani riaditeľky zo škôl, sú tu pedagógovia, ktorí sa zapojili do projektu, ale sú tu aj trebárs mladšie ročníky, ktorí v budúcom roku, môžem povedať teda, že už máme zase úspešne schválený projekt, čo sme veľmi vďační. Tento projekt bol zrealizovaný vďaka Národnej agentúre programu Erasmus+, pre vzdelávanie a odbornú prípravu. Program Erasmus+, teda okrem iného, podporuje odbornú stáž študentov na stredných odborných školách, ale rovnako aj realizáciu samotných pedagógov v zahraničí. Myslím si, že je to úžasná príležitosť jednak pre žiakov a jednak aj pre učiteľov získať skúsenosti, vedomosti, zručnosti, spôsobilosti v zahraničí a priniesť ich na Slovensko. Respektíve žiaci majú väčšiu šancu potom zamestnať sa na trhu práce, pretože sú zamestnávateľmi preferovaní, keď mali takúto prax v zahraničí.